Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes sme pri 8. dieli, ktorý zase bude niečím úplne špeciálny. A to tým, že dnes sa budeme baviť nie o tom, čo sa udialo, ale o knihe, ktorú si prečítal náš Robert. Áno, prečítal som si túto knihu, pretože nám jeden z divákov, jeden z vás povedal, že či sa nebudeme baviť trošku aj o školstve, tak som si vybral knižku, ktorá sa volá The Case Against Education od Briana Kaplena, to už kolega ukazoval. Ukážu ešte raz, lebo je naozaj výborná. Ja som si tú knižku prečítal, túto Vlacho si ju neprečítal, ale má nachystané nejaké otázky, ktoré mi vopred nepovedala, takže ideme tak trošku... Ja som si prečítal niekoľko recenzií a nejaké veci z toho, takže mám celkom slušnú predstavu, čo to je. Nie som tu nepopísaný papier, ale povedz možno, kto je Brian Kaplan, lebo veľa ľudí to asi tuší, ale ešte viac ľudí to netuší. Je to taký pomerne známy ekonóm z George Mason University. Napísal predtým knižku The Selfish Reason to Have More Kids, akože sebecké dôvody, prečo by ste mali mať viacej detí. A jeho druhá knižka sa volala Mýtus racionálneho voliča. Tá bola dokonca aj preložená do češtiny a je to jedna z mojich najobľúbenejších knižiek ever. Celú som čítal asi 3-4 krát. Pôsobí na George Mason University, nie? To som už povedal, ty som nepočul. Ja som ťa nepočul, lebo som hľadal jeho fotku tej knihy, ktorú som vám ukázal. Takže tam pôsobí je veľmi akože je známy, nie je to nejaký zaprdený ekonóm, ktorý si sám píše pre seba. A táto knižka podľa mňa bude naozaj akéby... No, že nie je len známy, ale je možno trošku kontroverzný, trošku dosť v tom, čo píše a taká je aj tá kniha, neviem, či je to, čo si chcel povedať. Áno, chcel som povedať, že ako keby bude ešte aj do budúcnosti, že podľa mňa ešte aj o 10 rokov sa možno o tejto knižke budú baviť, lebo ak sú tie jeho závery pravdivé, tak to znamená veľké veci pre to, ako dnes vyzerá vzdelávanie a školstvo. No, v podstate, od všetkých politikov počujete, treba vzdelanie, treba zlepšiť vzdelávanie. A to nie si iba politici, to od každého, ako vzdelávanie je niečo, čo znie dobre. Kľúč. Ku všetkému. K zlepšeniu situácie minorít, zvýšeniu bohatstva, k pripraveniu sa na roboty a XY ďalších spoločenských situácií vždy odpoveď je vzdelanie, respektíve neexistuje. Nepočul som ešte politika alebo nejakú verejnú osobu povedať, že potrebujeme menej vzdelania. Že máme ho veľa. Tak čo hovorí Kaplan teda? Chcem položiť nejakú otázku. No, tak Kaplan hovorí, že... Však som dal otázku, čo hovorí? Že toho vzdelávania máme veľa. A teraz je otázka, že prečo ho máme veľa, hej? Tak to si mal položiť otázku. Mm-hmm. A taká klasická teória hovorí, že vzdelávanie je niečo, čo zvyšuje ľudský kapitál. To je takými ekonomickými slovami povedané to, čo si myslí každý politik a každý ten človek. Že človek príde do školy, tam učitelia na neho vysršia množstvo nových poznatkov, on si ich zapisuje, potom sa ich naučí, zvyší sa jeho ľudský kapitál, naučí sa nové veci, naučí sa nové schopnosti. A potom príde do práce, kde je efektívnejší, má väčší ten ľudský kapitál, dokáže viacej vytvoriť hodnot a preto sa máme všetci lepšie, ale má sa lepšie aj on. Toto je taká štandardná teória. No a znie to vcelku logicky, nie? Znie to vcelku logicky, avšak Brian v tejto knihe začína ten úvod takým štýlom, že vlastne akéby nezačína hneď s nejakými štúdiami, štatistikami, ale odkazuje človeka, aby sa pozrel na to, ako vyzeralo jeho štúdium. Inými slovami, že čo všetko sa tam učil. Tak si začne človek spomínať, že čo sa učil napríklad na základnej škole a koľko si z toho pamätá. Že sme sa tam učili nejakú geometriu, nejakú fyziku, chémiu a množstvo takýchto predmetov, z ktorých nemáme nejaké veľké množstvo nejakých spomienok alebo nepamätáme si presne, o čom sa hovorilo. Toto isté platí potom aj o strednej škole a potom tá knižka sa hlavne zameriava na vysoké školstvo, kde znova máme akoby množstvo odborov alebo celých vysokých škôl, ktoré sa zameriavajú na predmety a na obsah štúdia, ktorý nie je moc relevantný pre to, čo potom ľudia robia neskôr vo svojom živote. Takže to je taká prvá trhlina v tej teórii ľudského kapitálu. Že ak je pravda to, čo hovorí ľudský kapitál, tak tí ľudia by sa mali učiť niečo, čo potom robia aj v tej práci. Ale to nevidíme. Čiže bod 1, učíme sa zbytečnosti, hej? Hej, to je taký bod 1, on tam hovorí také dobré prirovnanie, že predstavte si, že príde tu nejaký Marťan nad našu zem, pozrie sa na túto zem špeciálnym ďalekohľadom, cez ktorý vidí iba to, čo sa ľudia učia. A potom sa bude snažiť z toho odvodiť, že ako vyzerá trh práce a ako naša ekonomika.
tak to Martin by si myslel, že všetci ako keby riešime nejaké geometrické problémy, všetci sme historici, nejakí psychológovia, riešime nejakú sociálnu prácu, je tu množstvo pedagogov, ale v skutočnosti tá ekonomika vyzerá trošku inak. Že tam je nejaký ten rozdiel medzi tým, čo sa učíme. No dobre, ja akože budem teraz odporovať voči týmto tézam, že není to tak, že ono to ale skôr funguje ako taký výstrel z brokovnice, že začneš proste základnou školou všetky možné veci a postupne ako keby sa ti to zužuje do niečoho, čo je možno trošku praktickejšie. Asi, že ty ako nemáš šancu v 6 rokoch povedať, že tak a ty sa ideš učiť a proste budeš elektrotechnik alebo toto, to, že není to akože najlepšie možné riešenie, ako sa k tomu vzdelávaniu postaviť. Toto, čo ty hovoríš, by akoby dávalo zmysel, keby si ľudia akoby niečo aj z toho pamätali, hej? Že keby si niečo tam uchovalo z toho, čo sa učia, hej? Ale naozaj akoby... Ja to skôr myslím ako taký výberový proces, ako taký evolučný, že teraz si vyskúšam toto, a možno na strednej škole to trošku zredukujem a na vysokej škole to ešte zredukujem. Že skôr ako také budovanie si vzťahov a zisťovanie... Ale problém je akože už aj v tom, že aj tie vysoké školy učia veci, ktoré sú akože zbytočné a ľudia potom nevyužívajú na trhu práce. Hej? Že to sa bavíme teraz o tom, že máme tu nejaké technické smery, ktoré učia naozaj akéby nejaké konkrétne podrobnosti, ktoré tí ľudia potrebujú v svojej práci, ako je IT, nejaké strojárenstvo, možno že nejaké medici. Ale títo tvoria iba zanedbateľnú časť, je možno, že nejakú 1/4, maximálne 1/3 celkového množstva študentov, ktorí študujú na vysokých školách a zvyšok sa učí niečo, čo potom veľkou pravdepodobnosťou nebude používať. Hej. Konkrétne za Slovensko máme také štatistiky, že skoro 2/3 študentov alebo absolventov vysokých škôl nerobia to, čo sa učili vo svojej práci. Hej. Že tam je nejaký mismatch. A dokonca 1/3 vysokoškolákov vo svojej práci ani nepotrebuje vysokoškolské štúdium. Že oni študovali, ale nakoniec tú vysokú školu nepotrebujú. Ty máš taký obľúbený príklad, ja ti napoviem, pedagógovia. Hej, to je taká klasická slovenská vec, že každý rok nastupí na to, aby sa učili vykonovať toto povolanie, nastúpia tisícky ľudí, tisícky žiakov, avšak potom, keď absolvujú toto štúdium, tak z nich možno desiatky, maximálne nejaké stovky budú naozaj učiteľia. Teda inými slovami, že oni sa tam 5 rokov naozaj učia pedagogiku a potom, keď z tej školy vyjdú, tak robia úplne niečo iné. No počkaj, ale ty si ešte dobrovoľne si štúdium predĺžil PhD štúdium. Ja? Ty. Hej, toto je tá knižka úplne super, že ona keby hovorí taký akoby priemerný príbeh, že čo sa deje priemerne v ekonomike, ale potom to Kaplan aj rozbíja na jednotlivé časti. Že pozerá sa na to, že možno, že tá vysoká škola je pre niekoho dobrá. Aj to PhD štúdium. Že ak je ten človek naozaj taký trošku úchyl, že ho baví si čítať knižky, baví ho čítať si papere, rád sa proste zamýšľa, žije v nejakých abstraktných svetoch a potom o tom rád píše nejaké papere alebo články alebo o tom rozpráva do videa, tak pre takýchto ľudí môže mať tá vysoká škola zmysel. Nie iba pohľadu toho jednotlivca, ale aj pohľadu spoločnosti, že niečím prispieje. To som vlastne nezúraznil, že to je trošku taký akýby paradox. My tu hovoríme, že tu ľudia sa tam učia akýby zbytočnosti na tých vysokých školách, ale v skutočnosti je pravda taká, že každý, kto tú školu absolvuje, bude mať v budúcnosti o 10% vyššiu mzdu, bude mať nižšiu mieru pravdepodobnosti. Tým sa dostávame k tomu druhému bodu, hej. Čiže ja by som prvý uzavrel, že prišiel na to, že škola je pre úchylov, ale druhý... škola je pre úchylov, alebo aj pre normálnych ľudí, dneska tam cháme normálnych ľudí, učíme ich množstvo vecí, ktoré nevyužívajú, oni tie veci nakoniec aj zabudnú, sú ako na to celé štúdie, že sa pozerajú na to, že čo ľudia si pamätajú zo škôl, nepamätajú si úplne nič, dokonca aj akože celkom inteligentní ľudia a ľudia, u ktorých sme očakávali, že niečo si budú pamätať, nepamätajú si nič. A najvyššie ešte sa objavujú taký argument, že na škole sa akoby ľudia učia rozmýšľať, alebo učia sa proste byť, mať také nejaké akoby schopnosť sa nejak pohybovať vo svete. A toto sa tiež testuje a tiež sa ukazuje, že toto jednoducho neplatí. Rovnako existuje argument, že učia sa žiaci kritickému mysleniu, to je dneska populárne. A znova, na to sa proste robia štúdie, na to jedno storočie pedagógovia skúmajú a pozerajú sa na to, že či naozaj tá škola pomôže v kritickom myslení a odpoveď je plus minus nie. Ale ako si ty naznačil, to, že niekto vyštuduje školu, znamená, že bude mať vyšší plat, bude možno aj lepší zdravotný stav napríklad a podobné efekty. Takže niečo na tých školách je. No a teraz sa dostávame k tej druhej teórii, takej akoby konkurenčnej teórii oproti teórii ľudského kapitálu. A to je teória, ktorú predstavuje alebo propaguje práve Kaplan. A to je tzv. Teória signalingu. Že škola v skutočnosti nerobí to, že zvyšuje ten ľudský kapitál, ale dá človeku na hlavu pečiatku a tá pečiatka hovorí o tom, že ten človek má nejaké schopnosti, ktoré sú nadpriemerné, povedzme to takto,
A keď sa bude uchádzať zamestnanie, tak zamestnávateľ, keď vidí tú pečiatku, tak môže si byť pomerne dobre istý, že ten človek bude povedzme nejak plus minus inteligentný, že bude mať nejaké svedomité správanie, že bude vedieť dlho pracovať, že bude vedieť pracovať v kolektíve a že bude nejak komfortný. Že keď sa tomu zamestnávateľu spýta, že tuto mi vyskoč, tak on sa spýta, ako vysoko. Hej, že proste bude to človek, ktorý rád plní keby rozkazy. Ja vidím, že tu sú všelijaké tabulky, grafy, takže on robil ako aj s dátami, hej? To nie je to on je taký človek, a priori že, teória. On sa pozrel na naozaj stovky štúdií, ktoré tieto veci merali a našiel v nich množstvo argumentov, ktoré podporujú túto jeho tézu. Že jednoducho naozaj vzdelávanie nezlepšuje to, ako vieme robiť tú prácu, ale pomáha nám získať lepšiu prácu. Že vzdelávanie je taká akoby brána do toho vzdelávania. A keď si hovoril o tých číslach, niečo som chcel povedať, ale si mi do toho skočil. Spomeneš si. Spomeniem si. No ale tak podľa tejto teórie v podstate by malo byť jedno, ako školu vychodíš, nie? Že ty potrebuješ tú pečiatku, potrebuješ ukázať, že ja som schopný vychodiť školu, nie som úplne mimo. Ale keď sa pozrieš na uplatnenie absolventov alebo podobné ukazovatele, tak sú pomerne značné rozdiely medzi školami. Áno, on presne to je s tými datami, že on to akoby znova aj rozbíja, nie iba na akože nejakých študentov, ktorí sú šikovní, menej šikovní, na tých úchylov, neúchylov, pre ktorých sa to oplatí, ale on to rozbíja aj na jednotlivé odbory. A naozaj je pravda, že odbory, tie technickejšie povedzme, majú lepšiu uplatniteľnosť a prinesú aj väčšiu mzdu. Ale sú tam také zaujímavosti, že vlastne aj človek, ktorý vyštuduje úplne odbor, ktorý mu ničom nepomôže, napríklad nejaký architekt alebo nejaký psychológ. Pardon, to som teraz spomenul, lebo mám v hlave architekta, lebo práve riešime takéto veci v súkromí. Chcel som povedať archeológ. Že nejaký človek archeológ. No, počkaj. Ktorý je proste, nie, v tom zmysle, že na trhu je proste pár archeológov, ale študuje za archeológov oveľa väčšie množstvo ľudí. A Berenka ten ukázal na číslach, že aj takíto ľudia, ktorí vyštudujú niečo, čo na trhu nemá veľké uplatnenie, tak aj im sa zvýši mzda. A takíto ľudia pôjdu robiť niečo úplne iné, a títo ľudia budú mať vyššiu mzdu ako ľudia, ktorí robia toto niečo iné, ale nevyštudovali vysokú školu. Teda inými slovami, že tam ostáva tá prémia aj v prípade, že vyštudoval nejakú, povedzme, nie že hlúposť, ale niečo, čo nemá vysoké uplatnenie. Ja. Ty si zatiaľ odložil to vybrovanie a ja ti dám ďalšiu otázku, že ak som si teda pozeral tie veci k tomu, on tam napríklad hovorí o tom, že je veľmi veľký rozdiel medzi tým, že niekto napríklad spraví v slovenskej realite 4,5 roka a vypadne, že nedokáže spraviť ten posledný ročník alebo posledných pár mesiacov a niekto spraví, čiže ako reálne medzi ich vedomostiami je maličký rozdiel. Že oni proste jeden chýbal toľko a toľko. A napriek tomu je tam pomerne priepastný rozdiel v tom, že koľko zarába jeden, koľko zarába druhý. To je jeden z jeho dôležitých argumentov, to sa volá, že sheepskin efekt. Sheepskin to bola keby koža ovci, na ktoré sa v minulosti písali diplomy, ktoré sa dávali študentom, asi aby dlho vydržali. A naozaj, keď sa akože pozreli vedci na to, že akú tú prémiu získa človek, ktorý urobí ten posledný krok, že urobí poslednú skúšku, odprezentuje tú diplomovú prácu a dostane ten diplom, tak takomto človeku tento posledný krok vysoko zvýši jeho príjmy a celkovo tú kvalitu života. Avšak človek, ktorý, ako si povedal, vyštuduje povedzme nie tých 5 rokov, ale iba 4 roky, tak u neho je ten efekt oveľa, oveľa menší. A toto naznačuje to, že naozaj, keby bola pravdivá tá teória toho ľudského kapitálu, tak by tam ten rozdiel taký nemal byť veľký, lebo predpokladám, že školy si nenechávajú všetko to najdôležitejšie a to najlepšie vedomosti na tú poslednú chvíľu, ale učia to nejak priebežne a napriek tomu existuje ten veľký rozdiel. Takže to je taká ukážka toho, že tá pečiatka na tom čele je naozaj dôležitá. No ale mňa ako trhovo orientovaného človeka to trošku možno zaráža na tom jedna vec, že prečo sú tie firmy tak blbé? Oni ako prečo zhltnú tú signalizáciu, keď možno na trhu je kopec šikovných ľudí, ktorí akurát nemajú ten diplom a proste prečo firmy platia prémiu za to, že niekto má diplom a častokrát to teda akože z hľadiska jeho vedomostí je nič? To práve, že nerobia hlupú vec. Lebo oni ako keby, tí ľudia, ktorí vyštudujú tú vysokú školu, naozaj majú v priemere nejaké lepšie vlastnosti, ktoré tí zamestnávateľia potrebujú, ako tí ľudia, ktorí nevyštudovali. Že ono naozaj, kto sa prihlási na vysokú školu a spraví ju, tak to je naozaj nejaký človek, ktorý mal nejaké podkladové vedomosti, nejaké predispozície, už predtým, ako na tú školu nastúpil, ktoré boli akoby lepšie, ako sú ľudí, ktorí tú školu nedokončia. Teda ten zamestnávateľ, keď si vyberá ľudí s tou pečiatkou, tak on vie, že v priemere urobí dobré rozhodnutie. Samozrejme, že existujú ľudia, ktorí tú školu nevyštudovali a sú to proste nejakí skrytí géniovia a možno, že by ich mali tí ľudia zobrať, ale
aby zamestnávateľ k ním dostal, musel by akéby veľa ľudí volať na pohovor, veľa ľudí skúšať a nakoniec by sa mu to neoplatilo. Hej. To je inými slovami klasický prípad tzv. Štatistickej diskriminácie. Hej, to je také niečo, že keď ti príde mail, kde je napísané, že zadarmo peniaze, zdedil si niečo po nejakom africkom predkovi, tak ty na to neklikneš, aj keď existuje nejaká pravdepodobnosť, že to môže byť pravda. Ale ty urobíš tú štatistickú diskrimináciu, že si povieš, že vo väčšine pravdu je to úplný bullshit a proste neklikneš na to. A takéto niečo robia zamestnávateľia, hej, že oni v priemere urobia dobre, keď si radšej zoberú toho človeka, ktorý vyštudoval tú školu a máte podkladové vlastnosti, je inteligentnejší, komfortnejší, je viacej svedomitý. No a myslíš, že je to aplikovateľné naprieč štátmi? Lebo jasné, v Ázii je tá signalizácia, to vieme, úplne šialená. V Amerike tiež sa strašne riešia univerzity, colleges, kto je na jakej a tak ďalej. Ale napríklad u nás zažili sme prípad z praxe, keď niektoré firmy priamo do inzerátu napísali, nechceme absolventov tej a tej a tej školy. Čiže oni ako keby vnútorne už robia si nejaké tie rankingy, že kto je kto. A dokonca sa ale zjavujú prípady, keď niektoré veľké korporácie, nie priamo na Slovensku, ale teda vo svete, už povedali, že univerzitné vzdelanie není akože must, není to nutná podmienka, ale viac, čiže nie je to niečo, čo sa vyvíja, čo možno už nebude o 10 rokov, 15 platiť. Áno, takéto anekdotické príklady existujú, ale to, že sú anekdotické, že ich je tak málo a vyvolali takú veľkú senzáciu, tak to je dôkaz toho, že jednoducho je to niečo veľmi nezvyčajné. A to, že či táto teória platí tak všeobecne, myslím, že Brian Kaplan tam cituje nejaké dáta z OECD, že naozaj existujú krajiny, kde ten diplom prináša rôznu prémiu, rôzny ten benefit tomu človeku, ale vždycky je nejak pozitívny. Hej, že v Amerike je to samozrejme okolo 70%, teda inými slovami, človek, ktorý neskončí strednú školu, ale urobí si bakalára, teda študuje ďalšie 4 roky, tak bude mať 80% vyššiu mzdu v živote ako človek, ktorý toho bakalára si nekončil. Ale chcel by som sa možno dostať k takej tej pointe toho. No to ja som sa chcel spýtať, že aký je vlastne záver tejto knihy, že čo s tým? No záver je taký, že ak má Brian Kaplan pravdu, to čo hovorí je pravda, tak to má veľký následok, alebo prináša to, mal by to priniesť veľkú zmenu v tom, ako sa stávame k vzdelávaniu vo verejnej politike. Pretože momentálne situácia je taká, aj v Amerike, aj u nás, že to vzdelávanie sa pomerne široko dotuje. Že jednoducho štáty dávajú do toho peniaze, máme bezplatné vzdelávanie, aj nie iba stredné školy, ale aj vysoké školy. A toto inými slovami znamená, že štáty nerobia to, že tým, že dotujú to vzdelávanie, že zvyšujú nejaký ľudský kapitál tých ľudí v tej ekonomike, zvyšujú latku, ktorú musí človek prekročiť, aby sa dostal do zamestnania. Teda dochádza k niečomu, čo sa nazýva inflácia diplomu. Hej, to je niečo takéto rozšírené, že v minulosti vám stačila, ja neviem, stredná škola na to, aby ste robili určitú profesiu, dnes už potrebujete bakalársky titul a za chvíľku už budeme všetci potrebovať magisterský. Jasné, čo je jeho záver? Povedz to na tvrdo. No jeho záver je taký, že mali by sme prestať dotovať vysoké školstvo, alebo školstvo celkovo. Čiže v podstate zánik verejného školstva. No nebol by to zánik verejného školstva, bol by to keby zánik takéhoto nafúkovania toho, že koľko ľudí má vzdelávanie. Napríklad Európska únia vyžaduje od Slovenska, aby 40% mladých ľudí dosiahlo vysokoškolské vzdelanie a Brian Kaplan hovorí, že to je úplne šialenstvo. Lebo tí ľudia, keby veľká časť tých ľudí v tej škole plus minus akoby aj trpí, že ich to proste jednoducho nebaví. A jediné, čo sa akoby robí, je, že sa zvyšuje tá látka, je dochádza k tej inflácii vzdelávania. Asi s tým súhlasíš? Ja súhlasím určite s tým jeho záverom, čo sa týka vysokého školstva. On sa potom napríklad venuje dosť aj strednému školstvu a predovšetkým odbornému školstvu, kde je už menej pesimistický a odporúčam si prečítať tam tú kapitolu, kde rozpráva o tom, napríklad o nemeckom systéme odborného vzdelávania, kde sú uční a tieto systémy. A tuto je naopak on veľmi akýby optimistický, že toto je jeden z tých malá štýlov vzdelávania, ktorý naozaj pomôže. Čiže viac to previazať s reálnym svetom. Áno, lebo on sa akýby, toto vzdelávanie sa trošku viacej podobá na tú prácu. Že podobá sa na to, čo tí ľudia budú akýby robiť v budúcnosti a kde naozaj získavajú nejaké tie schopnosti. Ešte by som možno dal také akýby prirovnanie, čo je myslím, že veľmi dôležité na pochopenie toho, že čo vlastne Kaplan hovorí. On hovorí, že to, keď posúvame viacej ľudí do vysokoškolského vzdelávania, robíme vlastne iba to, že keď niekto sa v divadle lepšie vidieť, tak sa postaví. Avšak keď sa postavia úplne všetci, tak budú všetci vidieť znova rovnako, iba ich budú boleť nohy, lebo musia stať. A on tvrdí, že niečo podobné je to vzdelávanie. Že my tam síce pcháme tých ľudí, ale v konečnom dôsledku musia iba všetci absolvovať stále viacej vzdelávania. To je taký povinný drill. Aby vyčnevali na tých ostatných, aby ukázali, že ja som trošku lepší ako tento kolega, ktorý to neabsolvoval. No a možno záverom, ja som sa snažil nájsť teda také
také nejaké protibody komplexnejšie. Našiel som taký krásny plátok, vedal sa to, že Radical Teacher. Je to A Socialist, Feminist and Anti-Racist Journal on the Theory and Practice of Teaching. Každopádne, oni tam spravili recenziu tejto knihy. A posledný taký hlavný bod, ktorý majú, je, že a podľa mňa stojí za to spomenúť ho, že Kaplan ako keby hovoril, že vzdelávanie je len pre trh práce. Proste malo by sa plne orientovať na to, že čo budeme v živote robiť, ale oni hovoria, že vzdelávanie je ako keby komplexnejšia vec, ktorá nám hovorí aj o tom, že ako vnímame našu kultúru, históriu našej krajiny alebo históriu Európy, sveta, fungovanie demokracie a takéto akože spoločenské záležitosti, ktoré možno nevieme pretaviť akože v podobe nejakej práce vo fabrike alebo v kancelárii, ale jednoducho ovplyvňuje to pozitívne na život. Znovu tak odpoviem, že Brian Kaplan má o tejto kritike celú kapitolu a nedokážem ja zreprodukovať všetky jeho argumenty tak dobre, ako by to dokázal on. Má tam niekoľko veľmi dobrých odpovedí, ktoré myslím, že stoja za to, že áno, takíto ľudia hovoria, že akéby to vzdelávanie je dobre pre dušu. Že jednoducho akéby trošku tak pozvihuje človeka a robí ho viacej, ja neviem, demokratickým alebo viacej takým občianským. On však hovorí, že toto je taký akoby wishful thinking, že to chceme, aby tak bolo, ale v skutočnosti, keď sa pozriete naozaj na tie deti, ktoré tam sedia, a máme tu aj nejaké kolegyne, ktoré študujú a hovoria, že častokrát sa na tých prednáškach nudia, nič sa tam nedozvedia, to, čo sa dozvedia, ich nejak nepozdvihuje, lebo naozaj, on tam hovorí také akoby takú situáciu, že kedy by tento argument podľa neho platil. Platil by vtedy, keby to, čo sa učili tí žiaci na tých školách, a teraz si nerozprávam iba o vysokej škole, ale povedzme, že aj o základnej a o strednej, by naozaj bolo nejak vysoko, vysoko kvalitné. O čom on pochybuje. Taktiež hovorí, že by to platilo, keby tí učitelia, ktorí to učia, by boli akoby všetci dokonali TED speakery, ktorí by chytili za srdiečko všetkých tých žiakov a pritiahli ich k tomu. Čo taktiež nie je... Čiže v podstate skôr sa bavíme o nejakom jednorožcovi, ktorý dokáže premieňať tie deti nepodarené na nejaké demokratické bytosti. A ešte posledný ten z troch bodov, že keby tie deti naozaj same chceli, lebo akoby nutiť deti do toho, aby ich vzdelávanie nejak pozdvihovalo, jednoducho nefunguje, že tie deti sa budú voči tomu stavať. A posledný argument, on hovorí o tom, že ak by toto platilo, tak dnes máme akýby internet, vďaka ktorému sú všetky tie diela, všetky tie opery, všetky tie veci, ktoré môžu pozdvihnúť toho človeka, dostupné zadarmo na internete, a ľudia by to jednoducho sami vyhľadávali. Ale vieme, že vyhľadávajú skôr trošku iné veci. Ja to možno uzavriem tým, že ti pomôžem v tomto argumente. Možno, že mnohí zabudli, ale bavíme sa o tom, že aby deti sa nestali nejakými fašistami a podobne. Kotleba je bývalý stredoškolský učiteľ. Takže to možno trošku napovedá, že to školstvo tiež asi nebude v tomto úplne nejaký záchranca, ale ja myslím, že môžeme to ukončiť, je to... Ja by som ja dodal, že to, čo som ja tu rozprával v tej knižke, je veľmi akéby také povrchné, možno, že nie tak, až tak extra zabavné, ale tá knižka je naozaj plná množstva zaujímavostí, dobrých citátov, dobrých myšlienok a určite sa to oplatí prečítať. Minimálne je to provokatívna myšlienka, stojí za zamyslenie a za diskusiu, takže budeme veľmi radi, keď budete pod našimi videjkami diskutovať a nemusí diskutovať len Sentinel, ale aj ďalší diskutéri, lajkujte, mačkajte zvonček. A píšte nejaké témy, ktoré by ste chceli počuť, témy, keďže vidíte, že oplatilo sa. Počúvame a niekedy na budúce, teda nie niekedy, o týždeň. Čauko.